Pekný večer, sledujete televíziu Košice dnes, začínajú sa aktuality. Krížovatka pri novej nemocnici je prioritou MED. Na dnešnom kontrolnom dni to potvrdili pracovníci Eurovie. Študenti z celého Slovenska v predvečer dnešnej revolúcie odprezentovali svoje práce s témou Nenápadní hrdinovia v zápase s komunizmom. Dnes sa koná vernisáž výstavy diel Leopolda Horovica. My priblížime aj príbeh jeho narodenia. Uzavretie križovatky pri novej nemocnici na triede SNP komplikuje situáciu nielen motoristom, ale aj chodcom. Aj preto viceprimátor mesta Martin Petruško požiadal na dnešnom kontrolnom dni zhotoviteľa diela, aby zabezpečil bezpečný prechod chodcom cez križovatku. Už takmer týždeň je uzavretá križovatka pri novej nemocnici. Ide o najfrekventovanejší úsek modernizácie električkových tratí na terase. Ku dnešnému dňu zhruba za tých 5 dní máme urobené kábelovody, jedna a druhá strana, čo som veľmi rád. Podarilo sa nám vybrať aj spodky a na budúci týždeň by sme už začali s kompletizáciou železničného spodku a následne ob ďalší týždeň z vršku. Spoločnosť Eurovia aj po konzultácii s dopravným podnikom mesta Košice urobila pre vodičov aj tzv. Obchádzkové prejazdy. Urobili sme tzv. Prepichy, podotýkam bez kolajníc. Sú to dočasné urobené obchádzkové komunikácie z toho dôvodu, aby sme odľahčili dopravu. S prácami na križovatke sa začalo 11. novembra, no ľudí už teraz zaujíma, kedy bude odovzdaná do užívania motoristickej verejnosti. Nič nás neprekvapilo, čo sa týka sietí v zemi, čiže ideme podľa harmonogramu a máme ten predpoklad, že harmonogram je do konca roka, ale určite by sme ho chceli skrátiť, aby sme túto križovatku otvorili v takomto stave ako ostatné. Na niekoľkých desiatkách metrov je už otvorený aj koľajiskový prechod. Vodiči sa tak bez problémov dostanú zo sídliska KVP z Popradskej ulice k amfiteátru. Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes. Nenápadní hrdinovia je názov konferencie, ktorá sa dnes konala v priestoroch Dominikánskeho kultúrneho centra Veritas. V predvečer dňa boja za slobodu a demokraciu boli odprezentované práce študentov z Prešova, Banskej Bystrice, Bratislavy či Humenného. Študentky zo Žiliny predstavili životný príbeh Milana Sojku, ktorého komunistický režim poslal na 4 roky do väzenia v Jáchymove. Zaujal ma tým, že vlastne keď sa učíme o takýchto väzňoch, tak vieme to iba z kníh a nevieme to od niekoho, kto to naozaj zažil. A tým, že vlastne sme sa s ním mohli porozprávať sami, tak mali sme taký iný pocit z toho, ako keď o tom iba čítame. Je to také ako keby skutočnejšie. Úlohou projektu bolo nájsť ľudí, ktorí sa správali hrdinsky v čase, keď moc ovládali orgány komunistickej totality v rokoch 1945 až 1989. Tí študenti, im nestačilo, že našli toho nenápadného hrdinu, ale išli do archívov aj Ústavu pamäti národa, išli do archívu väzenskej justičnej stráže do Leopoldova a niekedy dokonca aj mali problémy, že tak ty si ešte mladý študent, žiak základnej strednej školy, tebe to nemôžeme dať a že musíš si vymôcť podpis od toho človeka. Išli, hľadali tie podpisy, nenechali sa odradiť a napísali takéto krásne príbehy. Mladí ľudia cez štúdium písomných prameňov a rozhovorov s pamätníkmi zdokumentovali príbeh nenápadného hrdinu. Tých 40 rokov, keď sme tu mali vlastne totalitu, tak vtedy ľudia sa báli často hovoriť a nemohli robiť to, čo chcú, pretože by ich mohli teda zavrieť do väzenia. A potom v tom 1989, tak to bolo vlastne, tí ľudia už mohli sa odvážiť hovoriť o tom, čo sa vlastne dialo počas tej totality. Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes. A teraz trochu rozhýbeme všetky svaly. Cvičenie vonku na čerstvom vzduchu a s vlastnou váhou sa stáva čoraz obľúbenejšie. Nové workoutové ihrisko pribudne aj na Furči. Postavia ho v medziblokovom priestore ulíc Povstania Českého ľudu a Maurerova. Dnes tam začali osádzať konštrukcie na cvičenie. To ihrisko je presne workoutové, ktoré je určené na vyslovene len na cvičenie s vlastnou váhou. V našej mestskej časti Dargovských hrdinov je to už možno podobné tretie ihrisko. Pri grekokatolíckom kostole máme také fidy ihrisko, ktoré je možno skôr na také ľahšie cvičenie, možno aj pre seniorov, aj pre deti zo základnej školy a podobne.
Toto konkrétne to ihrisko medzi ulicami Maurerova a Poslane Českého ľudu je vyslovene na cvičenie s vlastnou váhou. Ihrisko bude prístupné pre verejnosť, samozrejme pre cvičiacu mládež predpokladáme. Bude mať samozrejme zverejnený aj prevádzkový poriadok, ktorý bude dokončený v priebehu niekoľkých týždňov a vo večerných hodinách sa vlastne to ihrisko bude zatvárať. Ešte pripomenieme, že súčasťou ihriska bude aj menšia lezecká stena a stena druhá, na ktorej môžu pouliční umelci realizovať svoje grafity. Ihrisko bude stáť zhruba 16 000 eur a financuje ho mestská časť z vlastného rozpočtu. No a ďalšie informácie z mesta už prinášame v krátkych správach. Národná diaľničná spoločnosť ukončila práce na moste na Ťahanovce, kvôli ktorým bola uzavretá vetva rýchlostnej cesty R4. Ešte včera pritom hovorkyňa Michaela Michalová informovala o tom, že práce na výmene mostných uzáverov potrvajú až do 22. novembra. Zhotoviteľ nakoniec stihol práce v pôvodnom termíne. Purpurovou farbou sa dnes rozsvietili dominanty mesta Dom svätej Alžbety a Susoše Imakuláta na počesť malých bojovníkov predčasne narodených detí. Ide o vážny a rastúci problém. Na Slovensku sa každoročne narodí predčasne každé 9. dieťa. Dlhodobá starostlivosť o takéto deti je náročná, preto potrebujú rodiny pomoc a podporu, ktorú ponúka napríklad aj Centrum včasnej intervencie. Na fialovo nasvietené dominanty miest sa viažu aj k podpore ľudí zápasiacich s vážnym ochorením. 16. november je svetovým dňom boja proti rakovine pankreasu. Voľný deň môžete zajtra využiť napríklad aj na korčuľovanie. Mestská časť Juh už ukončila rekonštrukciu ľadovej plochy v športovo-zábavnom areáli na Alejovej ulici. Najväčšou zmenou je, že z mobilnej ľadovej plochy sa stala pevná. To znamená, že areál už nebude natoľko závislý od počasia. Vstup zajtra je voľný. Plocha bude otvorená od 9. do 11. a od 16. do 18. rovnako aj v sobotu a v nedeľu. No a od športu prejdeme k umeniu. V Košiciach sa narodilo a pôsobilo množstvo známych a významných maliarov a umelcov. Rodiny niektorých tu žili roky, iní sa stali Košičanmi náhodou, tak ako napríklad Leopold Horovic. Výstavu pri príležitosti z tého výročia úmrtia pripravilo Východoslovenské múzeum. My sme sa bližšie pozreli aj na to, kde sa narodila a kde neskôr žila rodina Horovicovcov. Leopold Horovic sa narodil 4. februára 1838 v dome s číslom 25 na dnešnom Dominikánskom námestí. A stalo sa to vlastne tak, že jeho rodičia boli v Košiciach na trhu, aj povedal by som to moderne, na obchodnom jednaní. A manželka Hermana Horovica, obchodníka s vínom, bola tehotná a vtedy, keď boli v Košiciach, vtedy porodila svojho syna. To bola náhoda a tak tu sa ich ujali, dobrí ľudia. Rodina Horovicovcov, keďže bola židovského pôvodu, žila v Rozhanovciach, ktoré boli považované za židovské predmestie Košic. V Uhorsku vyšiel v roku 1840 zákon o tom, že Židia sa môžu usadzovať v kráľovských mestách, slobodných kráľovských mestách. Povolenie na pobyt dostali Horovicovci koncom roka 1841. Prenajímali si byt v hostinci U troch ruží na dnešnej Alžbetinej ulici. Z tohto domu chodil Leopold aj za svojimi prvými učiteľmi. Z dokumentov, archívnych dokumentov vieme, že Leopold chodil k Emanuelovi Rótovi, asi aj ku Klimkovičovcom. Ale veľmi skoro, už ako 15-ročný, v súpise z roku 1857 je už zapísané, že je tu prihlásený, aby som sa tak moderne vyjadril, ale už býva vo Viedni, lebo už asi od svojich 15 rokov študoval vo Viedni. Posledným miestom, kde žili, je roh Mojzesovej a Timonovej ulice v susedstve dnešného domu umenia a synagógy postavenej v roku 1867. Zrejme aj tu v tomto dome zomrel Leopoldov otec Herman v roku 1878. Pri prechádzke Košicami mnohí zrejme ani netušia, koľko historických okamihov sa spája s niektorými budovami a že jeden z najväčších portrétistov svojej doby, Leopold Horovic, sa narodil v dome na Dominikánskom námestí. Z té výročie jeho úmrtia si pripomína Východoslovenské múzeum veľkolepou výstavou. Jana Vargová a Cecília Smoradová, Televízia Košice dnes.
A teraz sa naladíme na sviatky. Snáď v každej rodine sú Vianoce najočakávanejším obdobím roka a nie len vďaka pracovnému voľnu či rozdávaniu darčekov. Najkúzelnejšia na Vianociach je rodinná pohoda a atmosféra. Okrem kapustnice, kapra či koláčikov od babičky si nedokážeme Vianoce predstaviť bez krásne zdobeného stromčeka či adventného venca. Každý rok sú to práve vianočné sviatky, ktoré so sebou prinášajú množstvo nových trendov a nápadov. Ak chcete byť tento rok trendy, renomovaný florista Maroš Petic poradil navštíviť svoju babku. Pre tento rok je trend veľa prírody, veľa akoby takých starodávnych zažltnutých vecí, prejdeným zubom času, ako je napríklad zažltnuté sklo, prasklinky, hrdza, betón, puklinky, jednoducho presne to nežiadúce, je teraz žiadúce, čo sa týka floristiky. Ja by som určite navštívil moju babku, pretože tam má veľa a každá jedna babka má veľa starého zažltnutého skla alebo nádob, prípadne na polievku, také tie džbány, alebo ako sa tomu nadáva. A keď sa to vhodne skombinuje s rôznym druhom materiálom a hlavne farbou, ako je napríklad platínová farba, medená, zlatá, strieborná, biela, čisté sklo, či už matné sklo, alebo napríklad zasnežené sklo, naozaj kryštály, tak toto sú Vianoce pre tento rok. Doma si môžete sami urobiť napríklad adventný veniec v netradičnom hranatom tvare. Ako spomenul florista Maroš, netreba sa báť experimentovať a byť v takýchto kombináciách odvážny a vytvoriť si napríklad ozdobu na dvere z pávých pierok. Taká odvážna kombinácia, ale všetko tieto netradičné kombinácie alebo pudrové odtiene farieb pre nás atypické, tak sú teraz trendy. Mnohí však na experimentovanie nie sú a ostávajú pri klasike. Tá je i tento rok farba biela, skombinovaná s prírodnými motívmi. Veronika Haberová, Televízia Košice dnes. Dnešný šport sa bude niesť v duchu basketbalu. Naša ženská basketbalová reprezentácia má za sebou prvé dve vystúpenia v kvalifikácii o postup na majstrovstvá Európy v roku 2019. Po prehre v Bosne a Hercegovine zdolala včera v Ružomberku Island 78-62. Po reprezentačnej prestávke pokračuje naša extraliga víkendovými stretnutiami. Líder súťaže tým Good Angel sa v nedeľu predstaví v Nitre. Všetky hráčky Good Angels si počas rozbehnutej sezóny užili celkom atypicky týždňové voľno, ktoré im dali tréneri. Je to nová skúsenosť pre mňa, ale myslím, že to padlo vhod, lebo tá sezóna bola veľmi náročná, takže sme si mohli oddychnúť. Extralíge bola reprezentačná prestávka. V národnom týme sa však v úvode kvalifikácie o postup na európsky šampionát neobjavila ani jediná hráčka nášho majstra. Jurčenková sa ani nezamýšľa nad tým, prečo. Nehrám sa na keby bolo keby, takže vôbec. Pozerala som trošku tak zbežne a držala sa im palce. Žltomodré vstúpili do najvyššej súťaže výhrou o 45 bodov nad Nitrou. V sobotnejšom zápase v Nitre sa od Košičaniek očakáva povinné víťazstvo. Tak samozrejme, tie zápasy sú také pre nás ťažšie na motiváciu, ale zase my už musíme pozerať dopredu a keď chceme hrať v stredu dobrý zápas s Ruskami, tak musíme sa vlastne aj v nedeľu dobre rozohrať. Tým Good Angels čaká na budúci týždeň v stredu dôležitý zápas Európskeho pohára FIBA s ruským Krasnojarskom. Tomáš Tóth, Televízia Košice dnes. Basketbalisti KB Košice si v tejto sezóne pripísali na svoje konto 8. víťazstvo. V 12. kole Eurovia SBL vyhrali Bíci v Bratislave nad Karlovkou 93-81. Bolo to tretie víťazstvo s verencov trénera Miliana Čuroviča po sebe, druhé na palubovke súpera. Najlepším strelcom Košičanov bol 19-ročný Srb Radenko Pilčevič. V tabuľke tretí Bíci sa v sobotu predstavia v Spišskej Novej Vsi. Súčasťou aktualít je aj počasie. Ak vás zaujíma, ako bude nasledujúce dni v Košiciach, ostaňte s nami aj naďalej. Dnes sa teploty v Košiciach pohybovali okolo 8 stupňov, bolo polooblačno a polooblačným počasím sa dnes stiahol celý deň. Napríklad aj na Kavečanoch, ako môžete vidieť aj na záberoch za mnou.
V noci by sa malo vyjasniť a teploty sa budú pohybovať okolo 1 stupňa nad nulou. Pozrieme sa aj na to, aké počasie nás čaká nasledujúce 3 dni. Zajtra bude polooblačno, miestami môžeme očakávať aj dážď, teploty okolo 9 stupňov. Víkend sa začne podobne ako zajtrajšok, nedeľa už bez dažďa. Pršať síce nebude, ale teploty klesnú o pár stupňov, preto sa nezabudnite teplejšie obliecť. Pozrime sa na to, aký teplotný prehľad nás čaká v našich európskych metropolách. Zajtra v Košiciach nás čakajú prehánky a ak chcete prežiť deň bez dažďa za hranicami Slovenska, môžete navštíviť napríklad Londýn a Paríž, kde bude jasno a teploty okolo 10. Najchladnejšie a daždivo bude vo Varšave. To bola dnes posledná informácia. Končia sa aktuality televízie Košice dnes. Ja vám ďakujem za pozornosť a teším sa na vás aj zajtra o 18.45 pri aktuálnych správach. Dovidenia. We'll be right back.